V dnešnom videu vám ukážem miesto, kde chodím asi najčastejšie na skialpinizmus a je tu taká meka skialpinistov zo Žilinského kraja a to je Poludňový Grúň. Na začiatok tejto skialpovej túry musíte prísť na parkovisko Vratná Paseky. Toto parkovisko je dosť veľké na to, aby ste tam v pohode zaparkovali počas týždňa i víkendu. Keď odparkujete auto, tak vydáte sa vlastne smerom na zjazdovku. Počas sezóny je vstup na zjazdovku spoplatnený aj pre skialpinistov. Tento vstup stojí 5 eur. Za týchto 5 eur môžete vlastne využívať celú zjazdovku. A začíname šlapať hore zjazdovkou, ktorá je zo začiatku dosť prudká a preverí hneď vaše technické i fyzické schopnosti. Po nejakých 16 minútach na zjazdovke sa to na chvíľku zvolní a naskytnú sa vám takéto výhľady na veľký rozsutec a potom vlastne vás čaká ešte nejakých 5, možno 10 minút také prudšie hore. Táto zjazdovka je inak potom dosť náročná na šlapanie, čiže neodporúčam to na prvý skialp, ale musíte mať niečo našlapané. My sme tu kedysi išli taký malý projekt, že Mont Blanking. Myslím, že sme spravili tedy tu 6000 výškových a išli sme to 13 krát, takže môžete si to zopakovať a my smerujeme tam hore, je koniec. Po nejakých 30 minútach takou rezkou chôdzou, keď budete pomaly, tak je to asi tak 3/4 hodinka, ste na konci lanovky. Je to dokopy nejakých 360 výškových a tu, ak budete mať dosť, môžete si dať bufetík a my mierime vlastne hore na Poludňový Grúň. Tu sa potom nezlaknite, musíte ísť buď dole priamo, že na chatu pod Grúňom, čiže viac vpravo a nedávajte dole pasy, dá sa to zísť aj na pasoch, alebo potom môžete ísť tuto od toho bufetíku viac naľavo a tam takým vlastne traverzikom sa presuniete na chatu pod Grúňom. Čiže toto je to, čo som hovoril, môžete ísť doprava na pasoch a súpnúť sa dole na chatu, alebo tuto hrebeňom. Čiže na pasoch dole. Tam je chata a my ideme tuto dole popod vlek. Tuto je aj taká stará cesta od lanovky, čiže keď sa dole platí parkovné, tak týmto to môžete hacknúť a dostať sa sem, čiže po Žltej nahor alebo zo Šefanovej. A tu už vlastne začína skialpinizmus. Toto je masaker, snažte sa, keď sem pojete, ísť čo najskôr. Keď je už lyžiarska sezóna, tak choďte, že čo najskôr, ako otvárajú lanovku, myslím, že to je o 8 alebo 9. A potom sa vám naskytne takýto výhľad na veľký rozsutec. Ešte ďalší tip, keď sem pôjdete, choďte radšej cez týždeň, lebo cez víkend to tu vyzerá ako na zjazdovke. Takto cez týždeň to je takéto. My to máme za 52 minút a 700 výškových sa dostanete na hornú stanicu Vleku, kde sa lyžuje asi tak 2-krát do roka, aj to je veľa. Ja som tu zažil lyžovanie asi tak, že 3-krát, že sa tu lyžovalo, inak to je stále takýto freeride. Keď sem prídete cez víkend, tak to tu vyzerá ako na zjazdovke, ale sú tu len skialpinisti a 90% ľudí už končí tu, čiže ak ste nie zdatný lyžiar alebo ak ste na skialpo tak prvýkrát, tak skončíte tu a zlyžujte si dole pekne na chatu. A dosť môže pokračovať tuto hore na Poludňový Grúň. Tam už začína trošku divočina, ale tuto chalani z Malej Fatry tam spravili pekné serpentíny. Tak od minulého roka sa to už dá aj šlápať pekne hore, len dole to je niekedy masakera. Vrch je dosť vyfúkaný niekedy, ale dneska to vyzerá na ideálne podmienky, takže asi menej zdatný chod dole. Ak chceš dosiahnuť nejaký vrchol, chod na Poludňak.
chalani majú radi len vrcholy, takže ideme hore. Konca tej lanovky začínajú takéto pekné serpentinky. Ono to na grafe vyzerá, že je to mega prudké, ale v podstate je to väčšia pohoda ako doteraz. 5 minutes later. Keď sa dostanete nad horizont tohto lesného porastu, lesom by som to asi nenazval, tak ste už len malý kúsok od vrcholu a buďte trošku ohľaduplní, je tu väčšinou vyšlapané takéto serpentinky, pekne hore-dole a keď pôjdete po tých serpentinách, je to úplne 10 krát ľahšie a je to aj rýchlejšie, tak to neničte, ani lyžovaním sa snažte tomu vyhnúť, aj keď to je ťažké a choďte po nich, lebo ušetríte energiu, viac si to užijete a keď budete šlápať, sa vám naskytnú aj takéto výhľady. Ten rozsútec je mega. Tam už hore je vrchol, nejakých 5 minút možno. Hodinka 13, poludňový Grúň, 1450 metrov nad morom. Keď vyjdete hore, tak sa vám naskytnú takéto krásne výhľady, že vidíte celý hrebeň vlastne Malej Fatry, máme veľký rozsútec, stoh a na druhej strane je Romové chleb a Fatranský Krivaň, odkiaľ sme robili minulé video. A keď vám vidieť takéto počasie, že je takýto gíč a skoro tu vôbec nefúka, tak odporúčam ísť ako my, že ideme smerom na pohrebení. Môžete si dať vlastne celú hrebeňovku, ktorú si ukážeme asi inokedy. A napravo vlastne do Snidlovského sedla a odtiaľ zbehnúť dole. Alebo potom máte na výber ísť naľavo, tam budeme smerovať aj my. Ideme pozrieť Stohové sedlo a trošku si zaližovať. A domáci vedia, kam majú ísť, užívať túto lyžovačku. Čau! Konečne sú poriadne dobré podmienky, čiže keď sem poješ a vychytáš takéto podmienky, tak není o čom. A Jožo akurát strátil lyžu, takže sňahu je dosť. Máš lyžu? No nemám, mám pod snehom. Čiže hľadáme lyžu. Ale jak ide si úplne, že pod snehom. To tu ťažko nájdeš. Tak toto bol dobrý katapult. Už som videl dopredu, že to je zle. To je rýchlo. My
sme druhýkrát na Poldňovom Grúni. Po nejakých 4,5 hodinách sme sa sem vrátili, čiže keď je pekne, využite ten hrebeň. A tu dávajte potom pozor, dole z Grúňa chodia už turisti aj skialpinisti, tak nech tam niekoho nezramujete. A potom si užite tam lyžovanie na zjazdovke, čiže tak ako sme prišli, ideme dole. Potom keď pôjdete dole a prídete do toho pásma lesa, tak znova, čo vás čaká taký najhorší úsek asi aj na lyžovanie, tak tam dávajte pozor. A teraz sú tu také spravené terasy, tak občas poskáčete. Čiže tu prídete k tomu vleku a pokiaľ nechcete ísť šlapať na hrebeň, tak ja ani neodporúčam ísť na Grúň, ak si chcete zaližovať, lebo tento úsek tých 200-300 metrov výškových je takých, že občas sú tam kamene a nie je to príjemné a odtiaľ to vlastne začína pekná lyžovačka a tu máte na výber buď po ľavej strane alebo po pravej ísť dole. Keď chcete ísť na chatu, tak choďte radšej po pravej, to vedie rovno ku chate. Tak, chata pod Grúňom, tu odtiaľ to už máte skoro vybavené, už nechám na vás, že či si dáte späť pásy alebo pojete na bežkára a musíte vlastne výjsť späť na koniec lanovky a môžete sa občerstviť aj tu si dať kávičku alebo potom si dať kávičku ešte aj tam na konci lanovky, my ideme skúsiť tam. A kto vie bežkovať, tak kľudne to spraví aj skateom, kto nevie, tak sa trošku vytrápi, ale na pásy to isto není. A to je najkrajší pocit, keď sa tu už len šúchate dole a vychutnávate si hrebeň na malú fatru a máte odrobených 5 hodín. Nie je to o čom. Na posledných 100 metrov vám už nič iné neostáva, len hodiť lyže buď na rúbsak alebo na chrbát a spraviť to peši. Skialom na Poldňový Grúň, náročnosť po tých zjazdovkách to je v pohode, čiže tam by som dal možno 5, 6, 10 a potom vlastne hore od toho pásma lesa tam už je trošku náročnejšie, tam aj 7-10, ale vlastne ten výšľap je viac pre takých zdatných ľudí, nie je to že úplne pre začiatočníkov, my tu chodíme hlavne keď je takto menej snehu, vďaka zjazdovke sa dostanete do dobrej výšky a tu už je väčšinou nasnežené, takže preto tu chodíme tak často a preto to je taká meka skialpinistov vlastne zo Žilinskej doliny. Čo sa týka krásy, tak to by som nechal na Jozefa. Čo povieš? Je to z začiatku slabota po tej zjazdovke, ale ak vidíme hore na hrebeň, tak nestačíme sa pozerať doprava doľava a všetko obdivujeme. Takže tak ako to on zhodnotil, tak asi aj ja hodnotím, že po hrebeň to je tak 5 z 10 a na hrebení to je čistá desina. Keď vychytáš pekné počasie, si to tu isto užiješ. A to bol tip na skial číslo 3, Poldňový Grúň. My ideme na kávu a už len dole po zjazdovke. Čau. Čaute. Za každým úžasným obsahom stojíme my, ale aj naši úžasní partneri. Podporte nás a našich partnerov nákupom cez naše exkluzívne zľavy. Spoločne vytvárajme komunitu nadšencov, ktorí milujú šport. Stan sa súčasťou našej rodiny a objavuj svet športu.